všetci vieme, že ak rastie cestovný ruch, tak rastie aj hospodársky rast a aj zamestnanosť, aj nové investície. To znamená, je to nám veľmi dôležitá oblasť. Dnes vieme, že do Európskej únie prichádza ročne okolo 550 miliónov turistov, čo je takmer polovica z toho, čo cestuje po celej planéte, a je to veľmi, veľmi významná časť a máme šancu v najbližších 10 rokoch to zdvojnásobiť. Je to aj preto tak, že v niektorých krajinách, napríklad v azijských krajinách, tá stredná vrstva je stále silnejšia a bohatšia, to znamená, môže si viac dovoliť a viacej aj cestovať. A tá Európska únia naozaj ju si zvolí takmer 50% tých, čo chcú niekde ísť a niečo vidieť. A my na to musíme byť samozrejme pripravení. Máme šancu vytvoriť v tomto období až 5 miliónov nových pracovných miest. Čiže musíme si tým zaoberať všetci, nielen jednotlivé členské štáty, ale celá Európska únia. Musíme dokončiť našu stratégiu v oblasti cestovného ruchu a aj v európskych fondoch musíme pomôcť financovať oblasti cestovného ruchu, dobudovať infraštruktúru a samozrejme pomôcť aj podnikateľom, ktorí sú často majú nevýhodnejšie pravidlá v oblasti cestovného ruchu ako v iných krajinách na iných kontinentoch, a toto znevýhodnenie môže nejakým spôsobom brzdiť silnejší rozvoj. Čiže toto všetko musíme pripraviť a toto všetko musíme riešiť, aby sme tomu pomohli. Hovoril som o mladých ľuďoch. Mladí ľudia, asi 20% zo tých pracovníkov, čo pracujú cestovnou ruchu v Európskej únii, sú mladí ľudia, to znamená pätina. A vieme, že hlavne medzi mladými ľuďmi je vysoká nezamestnanosť, to znamená, tu máme tú základňu, ktorú môžeme pritiahnuť do oblasti cestovného ruchu, a preto musíme vynaložiť aj veľké zdroje na to, aby sme týchto ľudí vzdelávali v tejto oblasti, aby sme sústredili aj vzdelávacie aktivity do tej oblasti, aby títo mladí ľudia išli do cestovného ruchu. To sú jednak klasické profesie ako kuchár, ako čašník, ale sú to aj IT technológie, ITčkári a ďalšie profesie, ktoré budú robiť všetko preto, aby sem dotiahli cestovný ruch. Vieme dobre, že cestovný ruch pomáha rozvíjať aj iné odvetvia. Napríklad, keď sem príde nejaký Američan a niečo ho tu zaujíme, kúpi niečo alebo nejaké produkty domáce, ktoré sú veľmi mu chutia, tak určite ich bude vyžadovať, aj keď príde domov, a možno to bude ďalší podnet na to, aby sme mohli tieto výrobky vyrábať a možno exportovať do zahraničia. Čiže má to široké väzby a podporí to naozaj prírezovo celý priemysel v Európskej únii, keď budeme tejto oblasti, túto oblasť podporovať.